James Bond mal pravdu a už dávno si overil, že medzi pretrepaním a miešaním je rozdiel. Rád by som sa správal k vode rovnako ako ku krásnej žene. Egypťania nemali nejakú predstavu o radioaktivite. Taký je náš stav poznania. Možno o 10 rokov pochopíme, o čom to všetko je. Toto tvrdenie, to je, že voda má pamäť, samozrejme prakticky mení celý náš spôsob nazerania na svet. Slovenská televízia uvádza dokumentárny film Naše vedomosti sú len kvapkou v mori. Voda je nositeľkou tajomstva. Je plná záhad. Je pripravená pomôcť, keď je reč o vzniku a zachovaní organického života. No tvrdošíne odoláva, keď sa usilujeme podriadiť ju ustanoveným zákonom fyziky. Vtedy vydá svoje tajomstvo, predstavuje však stovku nových záhad. Pre fyzikov je voda výnimočná. Zatiaľ, čo iné materiály sa pri ochladení sťahujú, voda sa pri zamrzaní rozširuje, stáva sa ľahšia, takže sa nadnáša na povrchu tekutej vody. Keby sa potopila na dno, život tam dolu by nemohol existovať. Oceány by sa zmenili na jeden obrovský ľadovec. Pred 4,5 miliardami rokov boli podmienky na povrchu Zeme veľmi nehostinné. Nevieme, ako k tomu došlo. Vieme však, že sa to udialo v tzv. Prapôvodnej polievke. Išlo o polievku v úvodzovkách, ktorú predstavovala voda a zmes mnohých odlišných molekúl. Prvé organizmy, ktoré sa objavili, boli baktérie. Nikto nevie, a to je jedna z najväčších vedeckých záhad, ako sa z neživej hmoty vyvinul život. Odpoveď na túto nezodpovedanú otázku sa s najväčšou pravdepodobnosťou nachádza vo vode. Práve tam musíme začať naše skúmanie vzniku prvých organizmov. Môže nám dnešná voda prezradiť niečo o počiatku života? Ako sa z mora vynorili prvé organizmy, zostáva ďalšou záhadou. Na Inštitúte štatistiky a dynamiky atmosférických a vesmírnych štruktúr Univerzity v Stuttgarte pôsobí profesor Bernd Kröplin, uznávaný a úspešný vedec v oblasti výskumu atmosféry a vesmíru. Spolu so svojou kolegyňou Regine Henschelovou hľadá odpoveď na otázku, či môže voda hromadiť a ukladať informácie. Toto skúmanie by mohlo otriasť základmi tradičnej fyziky. Tvrdenie, že voda má pamäť, prakticky mení náš celkový spôsob nazerania na svet. Pocestujme si obrazne po prúde Rína. Voda tečie po prúde a zhromažďuje informácie odvšadiaľ, kadiaľ preteká. V ústí rieky by teda mala mať viac informácií, než pri pramení. Holanďania, ktorí žijú pri ústí Rína a pijú jeho vodu, zároveň pijú všetky jeho informácie. Svetové oceány by nás teda nemali oddeľovať, ale namiesto toho by mali predstavovať obrovské skladisko informácií. A zdá aj dážď by mal byť informačné médium prenášajúce informácie do sveta. Je to úžasná predstava. O aký druh informácií však ide? Môžeme ich vidieť, či dokonca merať? Aby sa mohli výsledky experimentov považovať za platné, musia sa dať zopakovať. Ako však možno nazrieť dovnútra kvapky vody?
Inštitút vesmíru v Stuttgarte objavil pomerne jednoduchý spôsob, ako zviditeľniť štruktúru kvapky vody. Kvapky sú umiestnené na sklenený povrch a sú vysušené. Pod mikroskopom odhaľujú fascinujúce obrazy, ktoré možno vyfotografovať špeciálnym fotoaparátom. Vedci boli za svoje úsilie odmenení pohľadom do nádherného sveta. Každá kvapka má vlastnú tvár, nezameniteľnú a jedinečnú. Prečo sa jednotlivé kvapky navzájom tak veľmi líšia? Čo nám prezrádzajú ich fotografie? Kto ich vie interpretovať? Aký typ informácií je v nich uložený a odkiaľ pochádzajú? A zda od samého ľudstva? Máme 3 osoby, A, B a C, ktoré niečo robia. Všetky 3 umiestnili kvapky vody na sklíčko. Všetky 3 kvapky pochádzali z tej istej vody. Vysušili sme ich a všetky nakoniec vyzerali inak. Nič sme nezmenili a predsa sme získali 3 odlišné obrazy. Rozdiely medzi nimi musia pochádzať od týchto 3 osôb. Pochopiteľne, že sme chceli zistiť, ako je to možné. Alebo lepšie povedané, či je to vôbec možné. A tak sme pozvali veľa ľudí, aby prišli do posluchárne tu v inštitúte. Všetkým sme dali vodu, oni ju súčasne nakvapkali na sklíčka, my sme zhromaždili všetky kvapky a zistili, že každý jednotlivec vyprodukoval iný obraz z tej istej vody. Tu môžete vidieť výsledky. Tu napravo môžete vidieť, že obrazy jednotlivých študentov sa líšia. Tie, ktoré pochádzajú od jedného študenta, sa celkom podobajú. Toto je výsledok prvej pokusnej osoby, toto druhej, toto tretej a toto štvrtej. Individuálne ich možno celkom ľahko zopakovať. Nikdy by ste si však nepomysleli, že pochádzajú z tej istej vody, lebo ak porovnáte obrazy od rôznych ľudí, dostanete veľké rozdiely. Preto nevyhnutne platí, že informácie od experimentátora, ktorý v ruke držal injekčnú striekačku, no nikdy sa nedotkol vody, sa museli preniesť do vody a museli sa dať zachytiť na tomto obraze. Vedci na celom svete sa bez prestania usilujú odhaliť tajomstvá vody. No často až súhra okolností vedie k prekvapujúcim výsledkom. Tí, ktorí si myslia, že vedia všetko o vode, musia pripustiť, že v skutočnosti vedia o tomto živle naozaj málo. Z Ameriky prišla senzačná správa. Americký televízny technik John Kanziu z Pensylvánie pôvodne neskúmal vodu. Hľadal spôsob boja proti rakovinovým bunkám v ľudskom tele. V jeden večer dostal nápad vložiť do vody nanočastice zlata a vystaviť ich vysokofrekvenčnému signálu. Rádiové vlny vraj zahrievajú napadnuté bunky a zabíjajú ich bez toho, aby poškodili zdravé bunky. Náhodou taktiež zistil, že vysoké frekvencie môžu rozložiť slanú vodu na kyslík a vodík, čím poskytujú zdroj pohonnej látky. Hovoríme tu o najbohatšie zastúpenom živle na svete, o vode. A slaná voda sa nachádza všade. Vidieť ju horieť vo mne skutočne vyvoláva zimomriavky. Doteraz tento jav nikto nevysvetlil. Je však jasné, že silný plameň, ktorý vytvára, môže napríklad poháňať Stirlingov motor. Uznávaný fyzik Rastom Roy o tomto objave poznamenal. Je to najväčší objav v rámci skúmania vody za posledných 100 rokov. 100 rokov výskumu vody. V skutočnosti neexistuje záruka, že každý objav prispeje k pokroku ľudstva. Nie neprávom sa tento vynálezca zachvel, keď si uvedomil, že rádiové vlny môžu vyvolať horenie vody. Predstava, že by bolo čierne zlato, to je ropa nahradená bielym zlatom vodou, ktorá by poháňala desiatky miliónov aut na svete, má v sebe čosi desivé. Zdar a priebeh vynálezu idú často ruka v ruke.
Na jednej strane je úžasné, že morská voda môže jedného dňa poskytnúť riešenie jedného z najväčších existenciálnych problémov ľudstva – energie. Na druhej strane si musíme uvedomiť, že masové spaľovanie morskej vody môže mať dramatický vplyv na ekologickú rovnováhu našej planéty. Výskum v tejto oblasti pokračuje ďalej, aj keď sa pri ňom neočakáva nejaký bezprostredný úžitok. Mladí vedci z Technickej univerzity v rakúskom Gráci sa usilujú zistiť, prečo voda v 2 sklenených pohároch, vystavená vysokému napätiu, preskočí hranu pohárov, aby sa dostala do kontaktu. Nerobí to v niektorej náhodnej časti pohára, ale presne na mieste, kde sa voda z oboch pohárov dotýka. Keby sme dali poháre od seba, voda by vytvorila vysutý most, ktorý by mohol byť až 2 cm dlhý. Tento jav dosiaľ nie sú schopní vysvetliť ani najvýznačnejší vedci. O tomto senzačnom správaní sa vody dokonca neexistuje ani teória. Dosiaľ sme nenašli exaktnú mikroskopickú teóriu a exaktné porozumenie toho, čo sa tu deje. Čo je dôvod, prečo v našom úsilí pokračujeme. To robí celú vec zaujímavou. Mohli by sme očakávať elektrolízu, no za nejakých okolností by sme neočakávali stabilný most, ktorý sa správa ako ten, čo tu teraz vidíme. Práve preto je to všetko fascinujúce. O pol hodinu neskôr sa most vyčerpal a rozpadol. Vďaka červenému a modrému farebnému filtru sa stáva pohyb mosta viditeľnejším. Ide o očividné kmitanie, ktoré vedcov privádza do úžasu. Z fyzikálneho hľadiska by k nemu nemalo dôjsť v takejto podobe, lebo vodu nemožno stlačiť. Používame tu rovnaký druh meracích techník ako kedykoľvek predtým v strojárstve, keďže máme dočinenia s veľmi vysokými rýchlosťami v stroji, či už ide o rotačnú rýchlosť alebo rýchlosť prúdenia. Vyžaduje si to špeciálnu techniku merania, ktorú tu používame pri vodnom moste. Možno vidieť, že modrá sa snaží dostať na červenú stranu a červená zasa na modrú stranu. Ďalší krok v bližšom skúmaní tohto javu spočíva v použití termálnej kamery. Pomocou nej môžeme jasnejšie vidieť záhadné procesy, ktoré sa dejú pri tomto moste. Nie je ťažké vidieť, že sa tu rozpúta hotové peklo. Problém pri takýchto meraniach spočíva vždy v tom, že namiesto toho, aby každé meranie poskytovalo nové odpovede, vyvoláva nové otázky. To znamená, že neustále pozorujeme dynamické účinky a tie vyvolávajú otázky, na ktoré nevieme odpovedať. Musíme teda vziať do úvahy nové procesy merania, ktoré by nám umožnili zistiť, napríklad odkiaľ pochádzajú štruktúry, ktoré pozorujeme pri tomto vodnom moste. Laikovi sa zdá, ako by voda dýchala. Pre vedca však ide i naďalej o nevysvetliteľný úkaz. Keďže používame čistú vodu a overili sme, že je to tak, nemôžeme tu vidieť cudzie telesá. Nemôže ísť ani o plynové bubliny. V každom prípade je to však voda, hoci iná. Voda, ktorá má odlišnú štruktúru a hustotu. Napriek všetkým problémom, ktoré voda predstavuje pre vedu, jedna vec je istá. Pozorovať jej krásu prináša veľké potešenie. So schopnosťou vody uchovávať informácie experimentujú aj vedci v Izraeli. Ako nástroj na meranie im slúžia baktérie. Ak vystavíte vodu slabému elektromagnetickému žiareniu, daný účinok sa vytratí v priebehu milisekúnd. A nie len to. Aj keď vieme o istom účinku, ten by mal byť taký slabý, že dokonca aj náš najlepší a najvyspelejší prístroj spomedzi všetkých technických prístrojov nebude schopný určiť rozdiely.
Baktérie to však vedia. Nie len, že vedia rozpoznať rozdiely, ale môžu túto schopnosť umocniť do takej miery, že môžeme pozorovať kolóniu, ktorá rastie, len čo sú baktérie vystavené vode s nízkym elektromagnetickým žiarením. Takže sa môžu pohybovať 2 či 3 krát rýchlejšie než iné baktérie. Vedci z katedry fyziky a astronómie Univerzity v Tel Avive skúmajú otázku, či vieme zistiť, že voda bola vystavená slabému elektromagnetickému žiareniu. Použijeme baktérie ako detektor na odhalenie či dokázanie, že vo vode sa naozaj dejú nejaké zmeny. Tie po istom čase, na hodinu až 2, vystavíme baktériám. Zmeny, ktoré takto zavedieme, môžu pretrvať dlhší čas. Dané experimenty viedli k zaujímavým výsledkom. Máme predbežné výsledky, ktoré ešte neboli uverejnené. A zdá sa, že podľa nich existujú mnohé gény vzťahujúce sa na metabolizmus a na vývin baktérií, ktoré sú neregulované. Takže vo vode niečo cítia. Aj vonku v prírode je v súvislosti s vodou čo objavovať. Na to však treba mať dar vidieť rieky a potoky ako partnerov. Jeden rakúsky vodohospodársky inžinier objavil jedinečný spôsob, ako to dosiahnuť. Ak sa pozorne započúvate do zvuku rieky, riečky či potoka, okamžite rozpoznáte jej charakter. Je to celkom jednoduché. Ak je potok hlučný, viem, že mám dočinenia s energickým potokom. Ak je tichý, mám dočinenia s oveľa pokojnejšou masou vody. Tak môžem medzi nimi rozlišovať, čo je veľmi dôležité. Chcem, aby moje zásahy do prírody boli čo najmenšie. To znamená, že idem do vody a ako riečny inžinier ju vyzývam, aby zostala so mnou a niečo so mnou urobila. A nie, aby som naopak ja niečo robil s ňou. Bežná predstava regulácie potokov spočíva v tom, že ich vtesnáme do betónového korzetu. No keď je voda vysoká, táto metóda často nefunguje. Keby sme však potoku dali šancu, aby tiekol špirálovito, udržal by si svoj normálny tok. Metódy riečneho inžinierstva používame na to, aby sme ukázali, že tok možno nasmerovať zvonku dovnútra a dokonca do koryta. To znamená, že energia prúdi do koryta, tečie smerom nadol bez toho, aby spôsobila škodu. To má veľmi pozitívny účinok, najmä keď je voda vysoká, lebo brehy nie sú zasiahnuté tokom prúdu. Voda teda tečie smerom nadol bez toho, aby poškodila jeden či druhý breh. Úspech potvrdil, že Ottmar Grober mal pravdu. Vychádza pritom zo zistení legendárneho prírodovedca a lesníka Viktora Schaubergera, ktorý v medzivojnovom období poukázal na to, že na vyriešenie problémov vyvolaných rozsiahlými záplavami treba skúmať vodný tok. Ak my, rieční inžinieri, vieme úspešne nájsť spôsob, ako udržať vodu v krajine, vyvarujeme sa mnohých problémov a s nimi aj vynakladania množstva finančných prostriedkov. Zároveň sa budeme môcť vrátiť do takej krajiny, ktorá nám vracia späť to, čo je možné. A aj treba nazvať našim najväčším dobrom. Naše zdravie. Do akej miery je voda schopná nazhromaždiť informácie? Čo vníma a ako si to zapamätá? Wir haben dann Versuche unternommen, zu sehen, ob sich das Bild ändert, wenn wir etwas in das Potom sme vykonali experimenty, aby sme zistili, či sa niečo zmení, ak do vody niečo dáme. Napríklad to môžete urobiť s kameňmi či kovmi, či dokonca so živými organizmami, ako sú ratolesti alebo kvety. Tu môžete vidieť okvetný lístok, skutočného kvetu petúnie.
Bol umiestnený do vody. Dali sme ju na sklíčko a len čo vyschla, sme ju odfotili. Tu môžete vidieť jednu z týchto fotiek. Na tejto fotke, tu je vidno. Je to typický obraz, ktorý možno získať, keď do vody vložíte petúniu. Mali by ste ju samozrejme spoznať v každej jednotlivej kvapke v tomto pohári. To možno reprodukovať a má to význam. A keby ste do vody vložili iný kvet, napríklad klinček, všetky kvapky vody by vyzerali ako klinček. Izraelský vedec Ešel Ben Jakob došiel k tomu istému záveru na základe celkom odlišných metód. Povaha týchto rastlín, ktoré tu máme, môže mať veľmi silný vplyv. Nielen ak vložím listy do vody, aj charakter okolitého prostredia má veľmi veľký vplyv na vodu. A tento vplyv po celý čas zapríčiňuje to, že plyny z atmosféry sa zmiešavajú a vytvárajú veľkú sieť. Veľmi zložitú sieť bublín. Ide o veľmi malé bublinky plynu a týchto nanobubliniek vo vnútri je odhadom približne 1000-krát viac, ako je počet neurónov v našom mozgu. Veda a hráčsky inštinkt sú často navzájom úzko prepojené. Ako vedec sa musíte pochopiteľne pýtať, či to nemá širší logický rámec. A čo rastliny? A tak sme vyskúšali jeden experiment, ktorý s obľubou nazývame šalátové počúvanie mobilného telefónu. O čo ide? Vezmeme tzv. Referenčnú vodu. To znamená vodu tu z inštitútu, vodu z kohútika. Ako môžete vidieť na tomto obrázku, uprostred je tmavá škvrna. Opakuje sa to pri každej kvapke. Teraz vezmeme vodu z tohto veľkého hrnca a dáme do nej šalát. Skutočnú hlávku šalátu. Potom to odfotíme a pozrite. Toto je šalát. Voda teda vie, a dá sa to vidieť, že v nej je hlávkový šalát. Je to dosť zaujímavé. Tmavý stred zmizol. Také niečo často pozorujeme, keď do vody vložíme niečo živé. Vytvorí sa svetlý stred. Živé organizmy očividne nejakým spôsobom vytvoria takýto stred. Teraz vezmeme druhú hlávku šalátu a necháme ju počúvať mobilný telefón. To znamená, že jednoducho zapneme telefón a 2 minúty ho necháme vedľa hlávky šalátu. Predpokladáme pritom, že šalát absorboval žiarenie z telefónu. Teraz vezmeme túto hlavku šalátu, vložíme ju do referenčnej vody a porovnáme oba výsledky. Z nich možno jasne vidieť, že okraj je celkom odlišný. Stred je len trochu iný. Možno teda vidieť, že šalát bol ožiarený telefónom a absorboval žiarenie. Túto informáciu poskytol referenčnej vode. A keby sme teraz vyfotili kvapky referenčnej vody, do ktorej sme vložili šalát, z vody by sme videli, že táto hlavka šalátu počula mobilný telefón. Presne takto funguje príroda. Voda má pamäť. Má aj istú inteligenciu. Oveľa väčšiu než vzduch. Voda, to je vesmírna vec. Johann Grandner, vodák z Tyrolska, verí, že je možné preniesť informácie z jednej vzorky vody do druhej bez toho, aby obe prišli do kontaktu. Proces, ktorý vyvinul, tzv. Revitalizácia vody, vychádza zo zásady vedenia tečúcej vody cez nádobu z nehrdzavejúcej ocele, naplnenej revitalizovanou vodou. Tečúca voda zhromažďuje informácie z tichej vody.
Granderov úspech však má svojich oponentov, podľa ktorých je revitalizácia vody paravedecký nezmysel. V skutočnosti tento proces nemožno pochopiť na základe konvenčných vedeckých prostriedkov. A predsa sa viac než 300 000 používateľov na celom svete spolieha na jeho systém. Od jednoduchých domácností po vysoko rozvinuté priemyselné odvetvia. Týchto ľudí kritika neznepokojuje. Spoliehajú sa na svoje vlastné skúsenosti a výsledky. Konvenčná voda je agresívna a prakticky rozožiera potrubia zvnútra, čo vedie k jeho praskaniu. V strojárniach v Lízene v Rakúsku nemali nejaké riešenie uvedeného problému. Mali sme veľmi vážne problémy s koróziou, čo sa prejavovalo v mnohých prípadoch prasknutého potrubia. Dnes už máme túto situáciu čiastočne pod väčšou kontrolou. Spočiatku som si nad tým lámal hlavu, lebo ak sa pozriete na túto nádobu, neviete si dosť dobre predstaviť, aký vplyv by to na to mohlo mať. Vzhľadom na to, čo už vieme, máme menej prípadov prasknutých potrubí a som presvedčený, že to naozaj pomáha. Monitorujeme vodu. Skôr ako sme nainštalovali Grandera, v železnej nádobe s teplou vodou bolo 26 mg na liter. O 2 mesiace neskôr obsah železa klesol až na 7 mg na liter, čo bolo samozrejme skvelé proti korózii. Tá sa nakoniec stratila. Má revitalizácia vody vplyv na menšiu agresívnosť vody? Pozitívne výsledky boli zaznamenané nielen v prípade hrdze, ale aj v hromadení kalu. Nikto presne nevie prečo, ale tieto výsledky ich potešili. Môžeme povedať, že situácia v súvislosti s kalom sa výrazne zlepšila. Máme taktiež záznamy a merania, ktoré to dokazujú. Poznajú výsledky, nie však dôvody. Nie je to dosť? Formtec je nemecká spoločnosť nedaleko od Karlsruhe, ktorá vyrába všetky možné plastové súčiastky. Aby udržali vysokú kvalitu materiálov, ich továreň potrebuje dobrý chladiaci systém. Náš chladiaci systém sme zvykli plniť nespracovanou vodou z kohútika. Často už o niekoľko mesiacov sme prišli na to, že voda sa postupne zhoršuje. Museli sme sa pohrať s viacerými kombináciami chemikálií v úsilí dostať vodu pod kontrolu, no veľmi nám to nepomohlo. V systéme sme nachádzali obrovské množstvo hrdze. Naše laboratórne testy taktiež naznačili prítomnosť veľkého množstva baktérií a rias. Všetko sa pomerne rýchlo vyriešilo, keď sme prešli na systém Grander. Potom sme už žiadne problémy nemali. Voda je v našom výrobnom procese kľúčový faktor. Potrebujeme, aby bol stabilný a to sa nám v tomto prípade podarilo dosiahnuť. Už sa viac nezaujímame o vzorky vody, lebo nie sme fyzici ani chemici. Radšej sa držíme toho, čomu rozumieme. Keby ste sa ma minulý rok opýtali, či by nám takáto jednoduchá zmena umožnila používať vodu bez chemickej úpravy, povedal by som, že to nemôže fungovať. Voda musí prejsť z hôr do doliny často dlhú cestu. Existuje staré príslovie, ktoré hovorí: voda nie je čistá, kým 7-krát nepretečie cez kameň. Prakticky nejaký výskum významu vody v pohybe sa doteraz nerealizoval. Čo na svojej ceste zachytáva voda zo vzduchu a zo svojho okolia? Prináša so sebou informácie zvnútra Zeme? Absorbovala oscilácie z minerálov a rúd? Ak áno, môžu ich ľudia získať pri ústi toku? Pri jednom rozsiahlom experimente s deťmi trpiacimi na astmu chceli vedci z Paracelzovej súkromnej univerzity v Salzburgu zistiť, či má vodopád v Krymli liečivé účinky. V jednom letnom tábore plnom zábavy bolo z tohto dôvodu skúmaných 54 detí. Jedna skupina týchto detí strávila veselé prázdniny v Krymli, no ďaleko od burácajúceho vodopádu. Nálada bola napriek tomu výborná.
Po 3 týždňoch boli testované ich pľúca. Prvoradým cieľom bolo zistiť, či táto klimatoterapia na deťoch funguje. Či má priaznivý dlhodobý účinok aj u nich doma, teda či zostávajú čulé, najmä v zime, keď ich pľúca s väčšou pravdepodobnosťou podliehajú infekciám. Druhá skupina detí trávila hodinu denne pri vodopáde, kde mladí astmatickí pacienti inhalovali. Mikroklíma vodopádu obsahuje vysokú koncentráciu jónov vo vzduší. Je tam takmer 100% vlhkosť. Toto je tá druhá skupina detí. Teda skupina, ktorá sa hodinu denne hrávala pri vodopáde a bola vystavená jeho účinkom. Podobne ako u prvej skupiny detí, aj ich pľúca boli testované. Deti, ktoré sa hrali neďaleko zóny dopadu, inhalovali vlhkosť vo forme dýchateľných vodných kvapôčok. Nevieme, ako celá vec funguje. Chceme to však zistiť v rámci tohto výskumu na Paracelsovej univerzite. S najväčšou pravdepodobnosťou záporné jóny nezodpovedajú za daný účinok, lebo sme viedli experiment na zvieratách, pri ktorom sme vytvorili prostredie s podobne vysokou koncentráciou záporných jónov astmatickým myšiam. Pri tomto experimente sme mohli vylúčiť akýkoľvek vplyv jónov ako izolovaného parametra. A rovnako tak aj vodnú paru, ktorá nemala nejaký vplyv na fungovanie pľúc testovaných zvierat. Astma sa veľmi rýchlo stáva rozšírenou chorobou vo všetkých vekových skupinách. Netreba prehliadať ani skutočnosť, že 1 z 10 rakúskych detí trpí astmou, že sa prudko zvyšuje výskyt alergií a že počet alergikov sa za posledných 12 rokov u dospelých zdvojnásobil. Musíme konať, musíme uplatniť mierne metódy, no potvrdené vedeckými, medicínskymi dôkazmi. Výsledok tohto výskumného projektu je jasný. Trávenie času pri vodopáde viedlo k trvalému zlepšeniu dýchacej sústavy a malo priaznivý účinok na funkciu pľúc. Je pozoruhodné, že redukcia všetkých príznakov astmy u detí hrajúcich sa v blízkosti vodopádu pretrvala 4 mesiace. Mikrojemný opar preniesol veľmi malé elektricky nabité častice vody cez dýchaciu sústavu do pľúc, čo vyvolalo funkčné, symptomatické a imunologické zlepšenie zdravotného stavu detí. Man kann zeigen, dass die Homöopathie wirkt auf diese Weise. Možno ukázať, že homeopatia funguje na rovnakom princípe. Až dodnes sme robili sériu obrazov nesystematicky. Tieto obrazy však odhalili, že potencovanie, pretrepanie a riedenie mení tieto obrazy. Vykonali sme vlastné experimenty s pretrepaním. Na pretrepanie vody sme použili ultrazvuk a videli sme, že kvapky sa zmenili. Und wir sehen, dass die Tropfen verändert sind und wir sehen auch, dass Pflanzen schneller wachsen. Taktiež sme zistili, že rastliny rastú rýchlejšie, keď sa polievajú takouto vodou. Z tohto hľadiska nepochybujem o tom, že to má nejaký vplyv. Lebo obraz kvapky sa zmenil. Zmenil sa informačný obsah. A ak sa zmení informačný obsah a komunikuje s danou vodou zvonku alebo na základe miešania, je jasné i to, že sa môže zmeniť taktiež kontrolná funkcia tela. Tím profesora Kröplina do veľkej miery uprednostňuje analýzu kvapôčok. Pôsobivým experimentom sa môže stať aj jednoduchá návšteva zubára. Stalo sa to jednému môjmu kolegovi, zašiel za zubárom. Musel ísť na rentgen. Pomyslel si, rád by som videl účinky rentgenových lúčov na mňa. Vzal teda kvapku svojich slín a vložil ju do malej tuby, ktorú nechal vonku, kým bol snímaný rentgenom. Potom opäť odobral vzorku slín a vložil ju do inej tuby. Keď sa vrátil do inštitútu, opäť odobral vzorku slín a vložil ju do tretej tuby. Mal teda 3 rôzne vzorky slín, ktoré pozoroval pod ultramikroskopom. Takto videl, ako jeho sliny vyzerali pred snímaním rentgenom u zubára, krátko potom, a keď sa vrátil späť do inštitútu, len čo sa trochu zotavil. Mysleli sme si, že pôjde o veľmi zaujímavý experiment. V
V každodennom živote zohráva voda rozhodujúcu úlohu pri príprave potravín a jedál. To si uvedomujú napríklad pekári. Granderovú revitalizáciu vody považujú za tajný tip. Ak vezmete do úvahy pravidlo 2/3 múky a 1/3 vody, uvedomíte si, aká je voda dôležitá. Majster pekár Jozef Schnallinger z Prametu v Hornom Rakúsku tajne nainštaloval zariadenie na revitalizáciu vody do svojej pekárne. Prišli za mnou pekári a povedali: kvások každý deň preteká. Niečo musí byť nesprávne. Čo sa deje? Dennodenne miešame rovnaké prísady strojom na cesto a každý deň nám cesto prekypí. Práve v tom som objavil silu Granderovej vody. Je to to jediné, čo to mohlo spôsobiť. Novinky o špeciálnom účinku vody sa medzi komunitou pekárov rozšírili ako ničivý požiar. Grander nám jednoducho poskytol príležitosť posunúť sa dopredu. Cesto bolo vďaka nemu nakysnutejšie. Použili sme menej kvasníc, no ako vedľajší efekt cesto vstrebalo viac vody a chlieb je tak ľahšie stráviteľný. Získali sme chlieb s jemnejšou chuťou, ktorý vydrží dlhšie čerstvý. Pre nás sú to zásadné a dôležité aspekty. Už viac nepotrebujeme prísady, ako je guarová guma či kypriaci prášok. Namiesto nich používame veľmi kvalitnú múku a veľmi kvalitnú vodu. Vďaka tejto kombinácii získavame výsledky, ktoré iní dosahujú len pomocou prísad. Táto novinka dorazila aj do Talianska. Massimo Grazioli z Milána je pekár telom aj dušou a aj on vyskúšal tento experiment. Chlieb má rozhodne tenšiu kôrku, jemnejšiu chuť a ľahšie sa trávi, lebo používame menej droždia, prirodzeného i zahusteného. Získavame tak chlieb s jemnejšou kôrkou a s pravidelnou štruktúrou, čo sa ľuďom páči. Zlepšila sa aj chuť chleba. Samozrejme, že chlieb možno piecť aj bez Granderovej vody. Ak však chcete lepšiu kvalitu a naozaj veľmi kvalitný produkt, ohromne vám to pomôže. Ako varuje Ešel Ben Jakob, voda je veľmi zraniteľná. Ak je to tak, ako som už uviedol, musíme znovu zvážiť, ako zaobchádzame s vodou. V každom prípade musíme byť pri narábaní s vodou mimoriadne opatrní. If water indeed has memory, the fact that we Ak má voda naozaj pamäť, to, že sa o vodu nestaráme, môže mať za následok, že voda, ktorú máme, sa nakoniec stane nevhodnou alebo stresujúcou pre organické sústavy. Nechcem vyzerať ako niekto, kto prináša katastrofické správy, ale môže sa to stať. But it can happen. They will not be poisonous. They will not have some minerals that are not. Nebudú otravné látky, nebudú niektoré minerály, ktoré nebudú regulované. No takáto voda nebude pitná v zmysle, že jej pitie zapríčiní istú újmu alebo oslabí našu sústavu ako celok. And more important, a čo je ešte dôležitejšie, ak budeme spracúvať vodu týmto spôsobom, baktérie, bez ktorých sa nezaobídeme, môžu podstúpiť výrazné zmeny a nebudú môcť ďalej napomáhať prostrediu okolo nás. Technická univerzita v Gráci nielenže skúma záhadné vodné mosty, ale taktiež všetky ostatné anomálie vody. Je jasné, že výskum vody je stále len na začiatku. Ultramoderné meracie zariadenia neustále poskytujú ohromné výsledky. 20-krát sme štandardizovanými metódami merali vzorky vody, pričom za každým išlo o tú istú vodu. A 20-krát sme dostali odlišné výsledky. Dostali sme 20 kriviek, ktoré sa na tomto mieste líšia.
Taktiež sme 20-krát merali propanol a krivky sa takmer dokonale zhodovali. Laikovi sa môže zdať, že ide len o niekoľko kriviek. Pre vedcov voda zostáva nepredvídateľným živlom. Existuje mnoho anomálií. Viac než 40, ktoré zahŕňajú takmer všetky fyzikálne parametre. Bod varu, teplotu topenia, povrchové napätie, viskozitu, index refrakcie, rýchlosť zvuku vo vode, vodivosť. Anomálie, samé anomálie. Mám na mysli veci, ktoré naozaj nemožno vysvetliť bežnými modelmi. Určite nemáme nejaký celkom vhodný explanačný model pre vodu. Naozaj neverím, že len čo jej konečne porozumieme, zmení sa celý svetonázor prírodných vied. Domnievam sa však, že budeme prekvapení. Každý výskumný projekt vyvoláva viac otázok než odpovedí. Voda bude i naďalej predmetom debát mnohých nasledujúcich generácií vedcov. Naozaj som len na začiatku výskumu vody. A domnievam sa, že jediné, čo musíme urobiť, je pozrieť sa na náš svet o 20, 30 alebo 40 rokov. Náš svet pravdepodobne rozpozná tieto prenosové javy, ktoré dnes len odhaľujeme. Niektoré z nich budú stotožnené s javom oscilácie, niektoré s javmi snímania. A keď ich následne zosystematizujeme spolu s našim výskumom vedomia a medicínskym výskumom, naše poznanie sa bude dať preniesť na kontrolu procesov v ľudskom tele a objavíme preventívnu medicínu schopnú zmeniť indisponovanosť človeka už v ranných štádiách. Die Verstimmung eines Menschen schon verändert. Naše vedomosti sú len kvapkou v mori. To, čo nevieme, predstavuje celý oceán. Isaac Newton. Ak máte schopnosti Jamesa Bonda a 2 nuly pred menom, možno viete rozlíšiť, aký je rozdiel medzi pretrepaním a zamiešaním Martiny. Na slovenskom znení spolupracovali Helena Geregová, Miloslav Král, Norbert Boka, Hanna Sokolíková, Richard Cedzo, Daniela Ondeková, William Tokár a Vlado Horniak. Slovenská televízia 2010.